Vážení zákazníci, milí priatelia, s hrdosťou vám predstavujem novú kapitolu v histórii našich BMW showroomov, ktoré majú na Slovensku najdlhšiu tradíciu a patria k absolútnej špičke. Dnes vám predstavím revolučnú zmenu, ktorú prinášame medzi prvými na Slovensku. Jedná sa o kompletnú rekonštrukciu našich showroomov na nový, exkluzívny koncept BMW Retail Next. Retail Next je viac ako len nový dizajn. Je to spojenie fyzického a digitálneho sveta s cieľom poskytnúť vám, našim zákazníkom, bezkonkurenčnú zákaznícku skúsenosť a zážitok. Osobne som videl, ako tento koncept funguje a musím povedať, že to je budúcnosť. Vás, našich zákazníkov, stavia do centra, kde váš komfort, exkluzivita a jedinečný zážitok z návštevy showroomu sú pre nás absolútnou prioritou. V novom koncepte preto nájdete interaktívne digitálne prvky, špičkové technológie a dizajnové riešenia. Pri výbere materiálov a dizajne kladieme veľký dôraz na udržateľnosť a ekológiu. Naše prémiové priestory tak budú nielen moderné, ale aj ohľaduplné k životnému prostrediu. Rekonštrukciu v Žiline začíname 9. mája s plánovaným ukončením v priebehu leta tohto roku a následne budeme pokračovať v Trenčíne. Naša prestavba zahŕňa kompletnú renováciu podláh, stien, stropov, osvetlenia, nábytku s ohľadom na maximálnu mieru udržateľnosti. Počas rekonštrukcie zostávame otvorení. Predaj a servis budú dočasne presunuté do showroomu jazdených vozidiel BMW Premium Selection. Všetko bude jasne označené pre vašu jednoduchú orientáciu. Už teraz značením očakávam, ako sa tento priestor zmení. Pevne verím, že vytvoríme miesto, kde sa budete cítiť výnimočne. Teším sa na vašu návštevu v našich BMW showroomoch v Žiline aj v Trenčíne, kde už čoskoro zažijete prémiovú starostlivosť v budúcnosti.